Bolo 7 hodín. Je piatok 29. decembra. Rádiožurnál Slovenského rozhlasu. Rannou spravodajskou reláciou vás bude sprevádzať Alena Michalicová. Šéfovia 3 českých parlamentných strán pravého stredu podpísali koaličnú dohodu. V Jaslovských Bohuniciach nastalo odpočítavanie posledných hodín chodu primárneho okruhu vo V1. Saddáma Husajna možno popravia v najbližších dňoch. Diktátor sa už rozlúčil s bratmi. Dnes bude veľká oblačnosť až zamračené s najvyššími teplotami -3 až +1 stupeň. Zo sveta. Dnes očakávame. Sledujeme vývoj vojnového konfliktu v Somálsku, kde vládne jednotky obsadili metropolu Mogadišo. Monitorujeme situáciu v Iraku po potvrdenom treste smrti uväznením pre bývalého diktátora Saddáma Husajna. V Salzburgu predstavia doteraz neznáme diela hudobného skladateľa Wolfganga Amadea Mozarta. Počasie. Bude veľká oblačnosť až zamračené, vo východnej polovici spočiatku ešte občasné sneženie, na juhozápade a v priebehu dňa postupne aj na ostatnom území oblačno až polooblačno. Teplota -3 až +1, na juhozápade okolo +3 stupne, na horách vo výške 1500 metrov okolo -3. Severozápadný až severný vietor 5 až 15, na juhozápade predpoludním 15 až 25 km za hodinu. Posledný pracovný deň roka je tu, bez ohľadu na to, či ste v práci, na horách alebo doma, prežite ho príjemne. To vám v mene tvorcov ranného rádiožurnálu želá majster zvuku Vladimír Biňa a zo štúdia Alena Michalicová.